Ahojte, ja som Milan a v dnešnom videu vás naučím, ako pridať tlačidlá a metadáta do vašej web stránky programovanej v HTML a ich využitie pre zlepšenie SEO, alebo teda Search Engine Optimization, teda optimalizácie pre vyhľadávače. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Pre vytvorenie tlačidla použijeme tag button, ktorý sa vkladá medzi tagy body. Čiže minule sme skončili s programovaním tabuliek, dáme si to tlačítko rovno pod tú tabuľku. Ja si avšak vytvorím horizontálnu čiaru, aby sme to mali oddelené od toho minulajška. Môžeme sa pozrieť. Vytvoril som horizontálnu čiaru, to sme si ukázali už v minulých dieloch. A vložíme si tag button pod túto horizontálnu čiaru. Medzi tieto dva tagy button si môžeme napísať čokoľvek. Napríklad toto je tlačidlo. Ctrl+S. Môžeme sa pozrieť, že tlačidlo sme naozaj vložili, avšak po kliknutí na toto tlačidlo sa nič nestane. A to z toho dôvodu, že sme mu nepridelili žiadnu funkciu. Jeho funkciou v tomto videu bude to, že po kliknutí na to tlačidlo nás to zavedie na web stránku našej školy. No ale možno sa pýtate, ako tohoto docielime? Veľmi jednoducho. V minulých videách sme si ukázali, že tag A nám slúži na to, aby sme pridali do našej webovej stránky link alebo odkaz. Využijeme to práve teraz s tým, že tieto dva tagy button a využijeme to teraz tak, že skopírujeme si celý tento riadok kódu, môžeme ho vymazať a vložíme medzi tieto dva zobáčiky, spravíme si túto miesto, vložíme ten kód, čo sme si teda písali, teda ten button, to tlačítko. A medzi tieto dve úvodzovky, ako sme si teda už ukazovali, vložíme odkaz na našu web stránku školy, ktorú ja si skopírujem z tohto odkazu, ktorý už sme si sem raz vkladali, copy, Ctrl+V. Tento text medzi tagmi button môžeme vymazať. Napíšeme si do neho web stránka našej školy, Ctrl+S. A po kliknutí na toto tlačidlo sme presmerovaní na stránku našej školy. Samozrejme, toto tlačidlo môžeme upravovať, aby nevyzeralo takto, by som priam povedal, až klasicky, ale môžeme samozrejme pomocou CSS upravovať, ako toto tlačidlo bude vyzerať. Čiže môžeme mu napríklad dať farbu, alebo ohraničenie zväčšiť, alebo výplň. Čiže aby sme toto dokázali, tak si pred týmto zobáčikom si napíšeme style a medzi tieto dve úvodzovky budeme vpisovať, ako chceme, aby vyzeralo toto tlačidlo. Čiže napríklad chceme, aby farba na pozadí bola modrá. Čiže dáme si background color a nastavíme si ju napríklad, dajme tomu na modrú, čiže blue. Po nastavení farby a následnom uložení si môžeme všimnúť, že na tlačidle teda sa zmenila farba na pozadí, avšak farba textu sa nezmenila a teda nie je čitateľný text, ktorý je napísaný v tomto tlačidlu. Lenže veľmi ľahko sa to dá zmeniť, a to pomocou atribútu color, ktorý si nastavíme na bielo, aby to bolo teda vidieť, čiže white. Ctrl+S a môžeme vidieť, že teda farba textu sa zmenila. Samozrejme môžeme ešte pridať ohraničenie, napríklad border radius, dáme si napríklad, že to bude mať 5 pixelov, Ctrl+S a môžete vidieť teda, že to ohraničenie toho tlačidla sa zmenilo. Ešte môžeme upraviť napríklad výplň, takže padding, a to si nastavím napríklad na 10 pixelov, Ctrl+S a môžeme vidieť, že celé teda tlačidlo je pozmenené. Čiže takto si môžeme štilizovať tlačidlá, avšak teraz ideme na tú zaujímavejšiu časť a to sú tagy meta. Metadáta sú informácie o vašej web stránke, ktoré sú pre vyhľadávače dôležité, no bežný užívateľ ich nevidí. Metatagy sa umiestňujú do sekcie head HTML dokumentu. Napríklad chceme vložiť metatag pre popis stránky, čiže do sekcie head si napíšeme tag meta a pre tento zobáčik vložíme tag name. Chceme vložiť popis, takže napíšeme description. A aby sme vložili teda nejaký obsah, tak potrebujeme atribút content, medzi ktorých si teraz napríklad môžeme napísať, toto je ukážka metadát.
Bohužiaľ ja vám toto nemôžem ukázať, a to z dôvodu toho, že tento meta tag slúži iba na to, aby teda vyhľadávači pochopili, o čom je tá naša web stránka a aby sa mohla zobraziť vo výsledkoch vyhľadávania. Samozrejme, taktiež si môžeme vložiť nejaké tie kľúčové slová, takže ja si toto celé skopírujem, pretože budeme potrebovať skoro takmer celý tento riadok. A prepíšeme tento description, teda popis, prepíšeme na kľúčové slova, a to keywords. Kľúčové slová pomáhajú vyhľadávačom pochopiť témy, ktorým sa naša web stránka venuje. A za tento content si môžeme napríklad napísať HTML, CSS alebo tvorba webu. Pre lepší zážitok na mobilných zariadeniach pridáme tag viewport. Týmto tagom zaistíme, že web stránka bude responsívna a prispôsobí sa šírke obrazovky zariadenia. Tento tag je od začiatku pridaný do vašeho HTML programu a je to presne tento riadok kódu. Aby som to celé zrekapituloval, tak v dnešnom videu sme sa naučili, ako pridať tlačidlá do vašej web stránky, ako pomocou týchto tlačidiel presmerovať užívateľa buď na nejakú konkrétnu web stránku, alebo na nejaké miesto vo vašej web stránke pomocou tagu A. Taktiež sme sa naučili, ako štilizovať toto tlačidlo, aby malo správnu farbu textu, pozadia, alebo ako zväčšiť výplň tohto tlačidla, alebo ohraničenie. V druhej časti videa sme si ukázali, ako pridávame metatagy, čo to sú metatagy, na čo slúžia a ako nám pomáhajú pri tvorbe našich webových stránok. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli, že ste si z neho niečo odniesli a že vás ďalej baví programovať v HTML. Majte sa, čaute.